Petra Baraničová. Baranovičová. Ako si myslíte o loksovaní? Loksovanie je veľmi dobrá vec. Hlavne, keď pri tom oddychnete, najete sa, príjemne strávite svoje voľné chvíle mimo štúdia, príjemným posídením v tomto nádhernom parku, ktorý Sa volá Gotko. Gotwaldové námestie po roku 1989 premenované na námestie Slobody. Slobody. Hej. Nejaká ultra? Alebo nejak tak, že slovenskej slobody? Iné krajiny nemajú slobodu iba? Ale chcela by som teraz odozdať svoju reč svojej hovorkyni Lucy Grossmanovej. Rodom z Trnavy. Rodom z Bratislavy. Dobrý deň. Takže chcela by som o tom lokšovaní povedať, že je to veľmi dobrá ako záležitosť na také dlhé chvíle strávené ešte pred prednáškou a proste človek sa nenudí a odozdávam ďalšie slovo svojej hovorkyni. Ja pozdravujem svoju mamu. Pozdravujem si svetový mier.